Čo sa tam stalo v tom lese? Išli sme po lese a našli sme tam na deň detí rozprávkovú vílu na ceste aj s nejakým vozom. Povedala, že to je rozprávkový les a tak sme v tom lese dvakrát zablúdili. Vyrážame na cyklotúru z Dolných Dunajovic. Smer Priehrada Mlýny. Momentálne sa nachádzame na Južnej Morave v dedine XY. Boli sme opravovať koleso Lacimu na bicykli. Taký dobrý pán nám tu dal všetko, čo bolo treba. A pokračujeme k rybníkom. Pán Pepe. Pán Pepe, Ploty Pepe. A ideme k rybníkom. Láti si kúpi nový bicykel. Pokiaľ budeme často jazdiť, tak si kúpim bicykel. Pokiaľ mám zo sebu dobrého opravára, tak stačí mi aj starý. Vychcaný, jak hore, zíra do snehuláka.
musíme zhodnotiť ten včerajší výlet, lebo sme neukončili celú túto našu prevádzku. Čo sa tam stalo v tom lese? Išli sme po lese a našli sme tam na deň deti rozprávkovú vílu na ceste aj s nejakým vozom. Povedala, že to je rozprávkový les a tak sme v tom lese dvakrát zablúdili. Čo nás stálo asi 4 km. To bolo asi preto. A boli rozčarovaní. Boli sme veľmi rozčarovaní a tak uťahaní po 40 kilometroch, že sme si nevšimli, Že sme z toho lesa nevedeli výjsť ven. ani sme odtiaľ nevedeli výjsť ven. Lebo boli rozčarovaní, preto to bolo presne. Tak sme sa zastavili na tomto mieste včera. Tam sú aj, myslím, že nejaké fotky. Kto to tu volá? Bez občerstvení u rybníka Mušok. Jo, majú tu pečené ryby na grilu a vynikajúcu malinovku. Čo to je za Mandarínka. mandarinka? Potrebujem stále jedného, ktorý vie, čo sa deje. Nápovedu. Napovedu. Ja sme sa dnes nevideli na A dnes sme sa vybrali, teda, že si dáme pečenú rybu pred odchodom a hľadáme to autom. Išli sme 30, lebo bola zápcha a sme 4 nezbadali odbočku. 35 billboardov na pravej strane, ani odbočku. Potom nám to mapa nechcela ukázať. A potom sme sa rozhodli, že sa otočíme a sme to potom našli. Bolo to úplne na začiatku. Už sme si spomenuli, kde to Sme bolo. si spomenuli. Ale 4 vymetení v jednom aute, absolútne žiadny kontakt s okolím nebol. Ale mali sme okno zo včerajška, Oh. no. Už sme boli moc unavení, už sme si nepamätali, kde sme zastavili. Bez alkoholu. A bolo to čisto bez alkoholu. To je mandarinky. A bez Hej. psychotných látok. Takže včera sme urobili 40 km aj niečo. Krásne počasie, dneska už je pod mrakom. Balíme to tu. Dáme si toho kofolobika, Dáme si kokolobika. tolstolobik a sumček. Nie sumček, struha. A pstruha. So, tu dorábajú tie ryby priamo vedľa. Tak, nie je dobrý. Chlebiček s blinkovým masem. To by si mal byť raz v obraze. Kde si vôbec Ja som v obraze asi tak, jak som hľadal toto. Tak som dokázal nájsť toto na druhú šupu. Kde sme to? Kde Čo to ideme jesť? Čo to pijeme? Čo sa deje?